Ja som bol aj človekom, ktorý neustále rozprával o tom, čo raz v živote dokáže a mal som potrebu sa chváliť každou jednou maličkosťou, ktorá v podstate niekoho nezaujímala a vsunul som ju do každej konverzácie, presne takých ľudí poznáš a potom som tú vec teda našiel a začal robiť, napriek tomu, že nikto neveril, že sa to stane. No a potom som nevedel, kedy s ňou prestať. A mal som problém dokonca sa sústrediť len na tú jednu vec, že som robil milión vecí naraz. A toto sú také 3 kategórie ľudí, ktoré by som chcel dnes rozobrať, pretože do jednej z nich určite spadáš alebo poznáš takých ľudí v tvojom okolí. A ja verím, že tie príbehy a tie tupé reči, ktoré dnes k tejto téme pridám, ti môžu dať iný pohľad na dosahovanie tvojich ambícií v živote, takže let's go. Je jedna nemecká pesnička, ktorá sa volá, že Genie. Naspievala ju skupina Falco a bola to, že obrovská kontroverzia, pretože v tej pesničke ako keby naznačuje ten spevák, že je nejaký stalker, že nejakú ženu sleduje, že možno ju chce uniesť alebo chce spáchať nejaký zločin. A potom tam aj taký hlas oznamuje, že je nezvestná tá Genie, sa tak spieva Genie, na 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 na, určite to poznáš. A tá pesnička sa stala tak kontroverznou, že ju zakázali v Nemecku hrať, pretože ten spevák je Nemec, aj keď teda časť tej skladby spieva aj po anglicky. A potom samozrejme napriek tým zákazom sa na tú pesničku vrhal ešte väčší nejaký dôraz a stala sa hitom doma aj v zahraničí. No a potom prišli Češi, česká skupina Težkej pokondr, ktorá zobrala túto emóciu, túto drámu, túto niečo zaujímavé, temné a premenila to na absolútnu pičovinu, pretože miesto Genie, čo bolo meno tej ženy, ktorú chcel uniesť, spievajú Genie akože rifle. A Česku, a teda aj Slovensku, pretože ja to stále beriem ako jeden národ, sme tak jednoduchí, že sa to u nás stalo hitom. No a pokiaľ Težkej pokondr mohol zobrať niečo takto geniálne zo zahraničia, urobiť z toho pičovinu a mohlo to uspieť, tak nevidím dôvod, prečo ty, keď teraz počúvaš tento podcast, nemôžeš otvoriť Spotify alebo Apple Podcast, dať nám tam odber a hodnotenie, pretože nevidím dôvod, prečo aj taká pičovina ako mozgová atletika by sa nemohla stať v takomto národe hitom. To je self-diss. Vzácny. Dobre, let's go. To, čo som sľuboval. Prvá kategória tých problémov alebo tých ľudí, ktorých som opísal na začiatku, teda aj nejaká životná fáza, v ktorej som bol, sú ľudia, ktorí možno majú aj nejaký nápad, chceli by niečo so svojím životom urobiť, chceli by začať niečo zaujímavé robiť a možno o tom aj často rozprávajú, ale zatiaľ ešte nikdy nebol ten správny čas. Je to niečo ako keby som vedel, že toto, čo teraz žijem, je len nejaké dočasné, pretože viem, že urobím tú zmenu alebo sa dostanem na nejakú vyššiu pozíciu, ale stále čakám na niečo. Stále čakám na nejakú správnu inšpiráciu, ten správny nápad, a tie správne okolnosti, nejakú dostatočnú dávku odvahy. Proste niečo stále chýba k tomu, aby som začal. A takýchto ľudí, ktorým ako hovorím, že som bola ja, aby to neznelo, že teraz akože sa voči niekomu tu ohradzujem, je veľmi jednoduché identifikovať pri konverzácii. Pretože ty, keď máš pocit, že jedného dňa príde zmena, ktorá zmení tvoj život a bude to niečo veľké, čo ťa odlíši od všetkých ostatných, tak ty máš potrebu ľuďom dať vedieť, že si špeciálny alebo špeciálna, aj keď tá veľká zmena ešte nenastala. Ty vkladáš tým pádom do konverzácií také náznaky tej tvojej geniality, ktoré v tvojej hlave
reprezentujú nejakú predzvesť tej veľkej veci, ktorá sa stane v budúcnosti. Dalo by sa to povedať, že to je aj predzvesť nejakého vysokého prichádzajúceho statusu, ktorý budeš mať. A tieto informácie môžu byť v tvojich očiach prirodzene vložené do konverzácie a to sú také tie informácie o tom, že ti zvýšili plat, ale nikomu inému nie. Nenápadná informácia o tom, že poznáš nejakú známu osobu, alebo hovoríš o tom, že len vďaka tebe ten človek dosiahol nejaký úspech a niekto sa o tebe vyjadril v dobrom svetle. Určite to poznáš, že to až taká nutkavá potreba vytiahnuť čokoľvek, čo ťa v tej neviditeľnej statusovej hre posunie aspoň o centimeter vyššie, aj keď iba na nejakú chvíľočku, aj keď iba v tvojej hlave. Problém ale je, že tieto kúsky informácií sú predzvesťou tvojej veľkej zlomovej udalosti a nadchádzajúcej geniality len pre teba, len v tvojej hlave. A realita je potom taká, že ak stále rozprávaš o tom, čo si dokázala, alebo prečo si vážený bez toho, aby sa na to niekto opýtal, tak buď píšeš status na LinkedIne, pozdravujem, alebo je to proste iba úbohé. V prvom rade, ľudí, ktorých to zaujíma, je rovnaký počet ako ľudí, ktorí dokázali označiť pesničku od Težkého pokondru Genie za geniálne superdielo, to znamená 0. Status a rešpekt sa totiž to nezískava väčšinou hovorením o tom, prečo máš vyšší status než ostatní a prečo by ťa mali rešpektovať. Tu som si inak spomenul na jednu dobrú scénu z Game of Thrones alebo jednu dobrú pasáž z knihy, kde Tywin Lannister bol vtedy poradca kráľa a oni boli na zasadaní kráľovskej rady a vtedy mladý, rozmaznaný král Joffrey si tam sťažoval a na všetkých húčal, že ho nikto nerešpektuje a húčal, že on si rešpekt zaslúži, lebo on je král. A Tywin mu na to povedal, že muž, ktorý musí kričať, že ja som král, v skutočnosti žiadny král nie je. A ja tiež osobne som asi v živote nestretol génia, ktorého som považoval za génia, pretože o sebe povedal, že je génius, ale vyčítal som to z toho, ako rozpráva, ako rieši problémy a teda čo ukazuje, nie je to, čo rozpráva. Ale zase ja som mal ten istý syndrom. Ja keď si pamätám na to obdobie, kedy som povedzme spadal do tejto kategórie, ja som raz počul povedať môjho známeho, že viem, že raz vybudujem niečo veľké. Neviem ešte síce, čo to bude, ale viem, že to vybudujem a mne sa to vtedy páčilo. Na mňa to vtedy zapôsobilo. A tak som to rozprával aj ja. Rozprával som o tom, aké kurzy chcem urobiť, o tom, že ma šéf pochválil, aké firmy chcem vybudovať a že všetko, čo teraz robím, je dočasné. A najprv som to hovoril preto, že som chcel, aby to bola pravda. Potom som tomu chvíľku veril a potom sa už tak dlho nediala žiadna zmena, že tam bol taký rozkol v mojej osobnosti. Na jednu stranu som si myslel, že som od svojho života a od seba čakal niečo viac, ale na druhej strane sa to viac nedeje, tak som mal pocit, že sa to možno ani neudeje a že to, čo žijem teraz, je to, s čím sa musím zmieriť a že toto je reálny život. A tá absencia zmeny potom zo mňa robila toho najvyššieho hodnostára obyčajnosti. A platí to tak aj o ľuďoch, ktorí spadajú do tejto kategórie. A ono to môže dopadnúť tak, že to príjmeš a vzdáš tie svoje predstavy a ambície, ale naďalej pokračuješ v produkovaní silných rečí o svojej osobnosti, ktoré samozrejme nikoho nezaujímajú. Alebo niečo naozaj urobíš a tá skúsenosť ti dá facku a urobí ťa skromnejším, pretože keď už dosiahneš alebo robíš to, o čom si doteraz len rozprával alebo rozprávala, tak o tom nemusíš už každého presviečať prázdnymi rečami, ktorými sa snažíš presvedčiť v prvom rade len seba. Áno, stále rozprávam o sebe, samozrejme. Takže pokiaľ spadáš do tejto kategórie, je to v pohode. Je to úplne prirodzené, spadá tam množstvo ľudí, bol som tam aj ja. A čo mi vtedy pomohlo, bolo uvedomiť si, že nemôžem žiť v tom očakávaní. To znamená, že buď príjmem, že život, ktorý teraz žijem, je to, čo je moja realita, ktorá je priateľná a príjmem ju a budem ju žiť a nebudem rozprávať o tom, čo všetko dosiahnem.
alebo ju nepríjmem a namiesto rozprávania urobím nejaký prvý krok, pretože rozprávať o tom a nerobiť to je žitie života, v ktorom som si nevybral žiadne z tých rozhodnutí. A predstav si to asi takto, že si v nejakom vzťahu s partnerom, o ktorom si povedzme nie si istý alebo istá, a nie je to tak zlé, aby si ho opustil a ani tak dobré, aby si s ním ostala. A ty sa nevieš rozhodnúť, ktorú z tých dvoch možností si dlhodobo vybrať. A teraz tým pádom je aj toto voľba. A tá voľba je, že premrháš život v nejakom limbe, kedy budeš stále v rozhodovacom procese, že či odídeš alebo ostaneš, ale potom sa nedá plánovať tá budúcnosť. Nedajú sa plánovať deti, nedá sa plánovať kariéra, nedá sa plánovať nejaký dom, pretože asi si nebudeš plánovať deti s človekom, s ktorým nevieš, či ostať. To znamená, že pokiaľ chceš mať budúcnosť, tak musíš robiť rozhodnutie. A buď to príjmeš, že áno, ten človek je priateľný a viem si predstaviť s ním žiť a ostanem s ním a dobre, ja plánujem budúcnosť, deti a tak ďalej. Aj tak sa môže ukázať, že to nevyjde alebo to vyjde. Ale je to rozhodnutie. Alebo sa môže rozhodnúť, že OK, to, že sa neviem rozhodnúť, je nejaký signál a odchádzam a proste zariadím sa, aj keď to bude ťažké. A úplne úprimne, ja si myslím, že je fajn a je množstvo ľudí, pre ktorých je lepšia cesta neriskovať a uvedomiť si, že ten život, ktorý teraz žijú, nie je hrozný a nejdem ho opustiť do nejakej veľkej zmeny, ktorá ten život môže absolútne redefinovať. Ale ak váhaš, že ťa láka tá druhá možnosť, tá alternatíva, tak si predstav takúto situáciu, ktorá môže v tebe spustiť tú inšpiráciu alebo tú motiváciu ten krok urobiť. Predstav si, že dostaneš možnosť navštíviť najúžasnejšie, najvzrušujúcejšie a najkrajšie miesto na svete na 8 dní. Prvé 2 dní musíš ostať niekde na ubytovaní, aby si sa dozvedela alebo dozvedela, ako to na tom mieste funguje, ako sa tam orientovať, ako si to nastaviť tak, ako z tých zážitkov z toho miesta dostať to najlepšie. Potom máš 3 až 4 dní na to, aby si to miesto reálne poobjavoval, zažil tie zážitky, vyťažil z toho čo najviac. A posledné 2-3 dní toho pobytu máš na to, aby si mohol alebo mohla skonsolidovať tie zážitky, ktoré si tam zažila alebo zažila, spracovať ich, porozmýšľať nad nimi, užiť si to. A teraz, nebolo by tragické sa rozhodnúť, alebo nie, že rozhodnúť, ale nejakým spôsobom tie 3 až 4 dní, ktoré máš na objavovanie a zažívanie všetkého možného na tom mieste, premrhať ich na obytku, pretože máš pocit, že ešte nevieš o tom mieste dosť a čo keď prehliadneš nejaký detail a stane sa niečo zlé a potom z toho miesta nevyťažíš to, čo môžeš a potom si uvedomíš, že vlastne máš už len posledné 2-3 dní na tú konsolidáciu a väčšina z tých vecí, ktoré si tam mohol alebo mohla urobiť, sa už nedajú, pretože nemôžeš teraz vychádzať z toho ubytka. Teraz je ten čas určený na konsolidáciu, sú tam nejaké obmedzenia. A to špeciálne miesto je v tejto metafore náš život alebo tento svet a 8 dní je v skutočnosti 80 rokov a to ešte hovoríme o optimistickom prípade. Prvých 20 rokov sa pripravuješ na to, aby si mohol alebo mohla zažiť to najlepšie, čo sa dá. A potom máš 30 až 40 rokov, tiež vo veľmi optimistickom prípade, na to si reálne to miesto užiť, kedy vládze tvoje telo, mozog aj hlava. Máš ešte fyziológiu na to objavovať, oceniť to, riskovať, nahromadiť zážitky, urobiť nejaké kroky, ktoré teraz nepoložia celý tvoj život. Nemáš ešte až tak veľa čo stratiť a potom už sa to okno zatvára. Áno, dá sa to robiť aj po 60-ke, ale už nebudeš budovať nové veci, nebudeš toľko riskovať, nebudeš robiť také agresívne alebo spontánne veci ako kedysi, pretože to okno už vypršalo.
to okno toho, čo všetko môžeš robiť, je už oveľa menšie. A čo je na tom najhoršie je, že 30 až 40 rokov znie ako dlhý čas, ale ty, čím si na tomto svete dlhšie, tým rýchlejšie čas uteká, pretože my máme čím ďalej tým viac stereotypov, ktoré mozog prestáva vnímať v retrospektíve a to ovplyvňuje naše vnímanie času. Takže toto je v podstate tvoj deadline. A toto je tá prvá kategória ľudí. Asi pred rokom, pred dvomi som rozprával aj tu v podcaste v jednej epizóde o mikrobióme a o fermentácii a o tom, ako fermentované potraviny priaznivo pôsobia na náš mikrobióm. A tam som spomínal jeden taký produkt, že kombuča. A tu by som rád povedal, že ja som ten typ človeka, ktorý keď spadne do závislosti, tak je to hlboko. A ja som teda tú kombuču nejakú ochutnal v nejakej kaviarni, strašne mi zachutila, odtedy som chutnal kombuče všade a žiadna sa nevyrovnala tej, ktorú som tam vtedy ochutnal. A potom mi písal jeden známy na Instagrame, že oni začali s kamošom robiť kombuču, že či to nechcem ochutnať. Hovorím, jasné, prinies. Priniesol mi teda elixír, tak sa volala tá kombuča. A hovorí mi, že to je jediná probiotická kombuča na Slovensku a že to dávali dokopy so svojím kamošom, že to obsahuje presne stanovený nejaký probiotický kmeň Bacillus subtilis Hu58. A ja hovorím, dobre, ako však nemusíš mi to predávať, ja to ochutnám, dám vedieť. Priniesol nám vtedy 12 fľašiek. Ja som to dal tu v kancelárii do chladničky a hovorím bratovi, že priniesol nám akože tento známy nejaké kombuče, že máme to ochutnať. Prídem o pár dní a tam je jedna kombuča v tej chladničke. A ja hovorím bratovi, že počúvaj, že kde to zmizlo? Že kam si to dal? A on hovorí, že je to strašne dobré, povedz mu, že nech ešte prinesie. Ja mu hovorím, však ale to bolo pre nás dvoch. Tak mu píšem, že nech teda prinesie ďalšiu dávku. No a priniesol a ja už som neurobil tú chybu, ale polku som dal do kanclu, polku som dal domov. A Mirka mi posiela fotku fľašky, not grape, not terrible. To je príchuť. A že toto je brutálne, poprosím 1 000 000 kusov. Takže doma mi to zase pila Mirka a v kancli mi to pije brat. Každopádne, elixír, moja nová hlboká závislosť. Kombuča, fermentovaný nápoj, perfektný na tvoj mikrobióm, fermentuje sa to z čaju, je tam aj nejaký kofeín, nakopne ťa to bomba. Pozri si web elixíru, majú nový e-shopík, môžeš si tam objednať všelijaké príchute. Moje topky. Not grape, not terrible a love them, to je vlastne odjakšutá jablková. Brutál, odporúčanie, topík. A hovorím tu v podcaste aj napriek tomu, že nemáme za to zaplatené, dostali sme iba kombučky, ale tak mi to chutí, že som chalanom chcel dať shoutout, chcem, aby sa im darilo, chcem, aby pokračovali, ochutná aj elixír. Dobre, tu preskočme jednu kapitolku môjho života, kde som sa teda odhodlal prestať len trepať a začal robiť svinský projekt Mozgová patetika. Samozrejme, korpulentné reči nejaký čas ešte pokračovali unikať z mojej papule a potom ma ten projekt teda trošku zoskromnil, nastavil mi zrkadlo na moju lískance vyžadujúcu papulu, ale tu sa dostávame k druhej kategórii ľudí a teda druhému problému a teda k ľuďom, ktorí začnú niečo robiť, že nájdú si teda nejakú tú vášeň alebo nejaký ten projekt, ale nevedia, kedy prestať. Neexistuje tam hranica. Je to taký zápal pre ten projekt, že pomaly odchádza súkromný život, respektíve osobný život, skracuje sa čas s priateľmi, možno s rodinou, nakoniec odíde aj ich mozog, cez napríklad vyhorenie.
A ja osobne som teda akože nevyhorel, teda aspoň si to myslím, ale veľakrát som sa dostal na tú hranicu alebo na tú hranu, kedy život nebol už úplne zábava, nebol tým úžasným miestom, ktoré stálo za to objavovať. Ty keď totiž dlho rozprávaš o tom, že niečo urobíš a nakoniec to nejakým spôsobom aj urobíš a teda dostaneš šancu pracovať na niečom svojom, na niečom, čo ti dáva zmysel, hodnotu a naplnenie, tak vtedy nechceš robiť nič iné. Všetky tvoje myšlienky sú venované len tej jednej veci a väčšina konverzácií je venovaná témam, ktoré súvisia s tou vecou. Lenže toto je udržateľné len nejaký čas. A tak ako zamilovanosť. Ten fyziologický stav je pre telo veľmi vyčerpávajúci a preto môže trvať maximálne 2 roky. A u mňa to bolo podobné. Tá zamilovanosť do toho projektu trvala približne 2 roky. A za tie 2 roky som si vybudoval návyk venovať sa do nekonečna tomuto projektu. Lenže zabudol som pri tom, že sa musím venovať nejakú energiu a čas aj iným oblastiam môjho života. Inak zmiznú a život sa stane veľmi jednodimenzionálny, pretože má len jednu nohu a tá je práca. Lenže v tomto bode bolo pre mňa ľahšie pracovať, než nepracovať. A potom tu bola ďalšia vec. Pokiaľ raz začneš tvoriť a je od toho závislé tvoje živobytie, tak v momente, keď začneš robiť ten projekt alebo tú tvorbu, tak sa začne pretek, ktorý nikdy nekončí. Takto premýšľala moja hlava. Nikdy nemôžeš prestať s nahrávaním podcastu, pretože to poslucháč neodpustí a upadneš do zabudnutia, keď si dáš nejakú pauzu. Nikdy nemôžeš prestať tvoriť obsah na sociálnych sieťach, pretože algoritmus z teba urobí irelevantného hráča. A ak poslucháč, sledovateľ alebo odberateľ denne konzumuje niekoľko hodín obsahu a ty z toho vypadneš na niekoľko týždňov alebo mesiacov, tak na teba zabudne. To je jednoduchá matematika. Toto, čo som teraz povedal, je pre tento biznis, ktorý ja mám, ekvivalentom skrachovania. Hej, keby sa toto stalo, povedzme. Je to čierno-biele premýšľanie, z časti pravdivé, z časti pesimistické, ale pri tej rigidite, ktorú som pri tvorbe vtedy mal, je takéto premýšľanie určite vedúce k určitej forme vyhorenia. A poviem teraz, že našťastie, aj keď neviem, či to je úplne našťastie, ale mal som možnosť rozprávať sa s 3 ľuďmi z môjho okolia, ktorí zažili vyhorenie, a to teda akože tvrdým spôsobom. A z toho som si zobral niekoľko lekcií a tie 3 príbehy ti poviem, ale pozerám teraz už na čas, že je to zase viac ako 20 minút, respektíve, že to bude viac ako 20 minút, takže tú 3. kategóriu, kde rozprávam o ľuďoch, ktorí sa nevedia zamerať na jednu oblasť a potom trpí kvalita v tých jednotlivých oblastiach a trpí celkovo nejaká ich kvalita života, tak túto aj s tými príbehmi budem rozoberať v bonusovej časti, ktorá vychádza aj na každý týždeň. Každý týždeň vychádza jedna epizóda naviac mozgovej atletiky, alebo druhá polovica rozhovoru je v premium sekcii, kde máme už viac ako 1300 subscriberov, našich mozgových atletov. A kľudne si tú časť vyskúšaj zadarmo, myslím, že je tam 3 alebo 7-dňové predplatné na Spotify alebo na Apple podcastoch, kde keď sa ti to nebude páčiť, tak to môžeš zrušiť a nebudeš platiť nič. Vychádza to nejakých 5 € mesačne. Keď si zaplatíš ročné predplatné, tak to myslím, že vychádza 4,17 na mesiac. A umožňuješ nám tým tvoriť ďalej, zlepšovať tento projekt. Predsa už máme vlastné štúdio a to len vďaka podpore od teba, takže
buď klikni na zámoček, keď chceš odomknúť bonusovú epizódu, alebo odkaz v popise epizódy. Prvý vyhoretý čovíček, alebo prvý teda príbeh vyhorenia bol starší pán, bol zo zahraničia. Mal som s ním šancu diskutovať na jednom takom súkromnom workshope. On bol, že vysoko postavený manažér v obrovskej medzinárodnej firme a on, teda tak akože medzi rečou spomenul, že vyhorel 3-krát a ja keď som to počul, tak ten workshop bol síce zameraný na niečo iné, ale ja som ho chcel vyspovedať na túto tému, tak som sa pýtal na to otázky. No a on povedal, že prvé vyhorenie prišlo teda nečakane, že stále tlačil na pilu, bolo tam neuveriteľné množstvo tlaku vo firme a aj keď videl teda nejaké varovné signály, dlhodobé potláčanie nejakých vlastných potrieb, tak pokračoval a jedno ráno sa prebudil a bol teda akože mentálne preč. Nebolo tam nič, žiadny pocit, úplná apatia, nechcelo sa mu vstávať z postele a nič ho nebavilo, nevidel dôvod, prečo by mal robiť čokoľvek. No a skrátke pochopil, že musí tie dlhé pracovné hodiny niečím kompenzovať. No a začal behať maratóny a tomu teda dlho pomáhalo. A keď mal pocit, že už je opäť na koni, tak z toho zase upustil a prišlo teda druhé vyhorenie, ktoré nazval vyhorením z hlúposti. No a keď sa to stalo 3-krát, napriek tomu, že behával, tak si uvedomil, že v tom živote potrebuje mať širšiu sieť, než len práca a beh. Každopádne, toto bol človek, pre ktorého bola práca všetkým a voľný čas alebo oddych boli len prekážky, ktoré bránili naplňaniu toho, čo chcel robiť neustále, a teda pracovať. A v tomto prípade, aj keď teda akože je to len môj pocit, si myslím, že ide o nelátkovú závislosť a preto títo ľudia vyhoria aj viackrát za život, pretože tu funguje ten princíp lievika a to najväčšie potešenie v živote mu prináša tá jedna vec a tým pádom si nevie ten život rozložiť rovnomerne. Každá oblasť v tom živote musí mať nejaké percentá, keď má len 1,95% a ostatné majú len nejaké zvyšky, tak tá nerovnováha skôr či neskôr spôsobí problém. Druhý človek bol, dalo by sa povedať, môj blízky známy, ktorého som dlhšie nevidel a on sa mi ozval, že či sa nestretneme. Išli sme na kávu. To je človek, ktorý mi bol vždy vzorom v tom, ako precízne vedel pracovať a koľko vedel venovať jednému projektu. A ja som, že vôbec nebol prekvapený, keď mi povedal, že vyhorel, že si prešiel vyhorením. A tá vec, ktorá mi zarezonovala v jeho rozprávaní, bolo, že si cez pracovný úspech naplňal nejaký svoj pocit vnútornej hodnoty. A tá rovnica je jednoduchá. Dosahuješ veľa úspechov v práci, alebo dosahuješ veľa, alebo pracuješ veľa, tak rovná sa, že si človek hodný obdivu, uznania a lásky na tomto svete, a ak nie, tak si nobody, Mr. Nobody. A vec, ktorá ma prekvapila najviac, bola, že mi povedal on sám vyslovene, že si myslí, že sa mu to ešte niekedy v živote stane, než sa z toho dokáže poučiť. Čo je zvláštne pre mňa, pretože niekto, kto si prejde vyhorením, by sa tomu chcel vyhnúť, ale tento človek sa asi príliš dobre pozná na to, aby vedel spadnúť do naivity v tejto oblasti. A tretí človek si v podstate plnil svoj životný sen, odišiel zo starej práce, založil firmu, robil to, čo ho bavilo a na začiatku to bolo úžasné, ale ako ten jeho sen rástol a vzrastal obdiv aj akože nejakej verejnosti, tak rástol aj počet príležitostí a požiadaviek na jeho osobu a ľudia za ním chodili s rôznymi vecami a on bol do vysokej miery people pleaser a vedel nasľubovať aj tvoju mamu. No a neskončilo to úplne dobre, skončilo to
obrovským breakdownom, dalo by sa povedať, a jeho nečakaným odchodom, alebo teda, jak to poviem, útekom. On tu nechal po sebe obrovskú spúšť, desiatky nesplnených sľubov a očakávaní. To boli finančné škody, morálne aj vzťahové. Problémom bolo, že z každého dôvodu týchto troch vyhorení mám alebo som mal aj ja nejaké vlastnosti alebo také tie veci, ktoré prispeli k tomu vyhoreniu. A zamýšľal som sa nad tým, ako by sa tomu dalo predísť, ale v prvom rade som si povedal, alebo ma zaujímalo, že čo sú tie dôvody, prečo ľudia vyhorejú oveľa skôr ako kedysi. A našiel som teda akože nejaké štúdie, metaanalýzy a teda bol tam nejaký zoznam. A ja som si teda akože pozrel na tie, ktoré sú najrelevantnejšie pre mňa. Tak napríklad jeden z dôvodov je, že dnešná práca je menej o jasnom začiatku a konci a viac o nejakom nekonečnom tlaku, e-mailoch, taskoch, notifikáciách. A toto je presne guilty. Akože, a samozrejme, keď je to tvoj vlastný projekt, tak tá práca v podstate nikdy nekončí. A to, čo mnohokrát my označujeme za ten najväčší benefit, tú flexibilitu, že máme home office a že môžeme pracovať z domu, tak paradoxne to zvyšuje ten stres, pretože on rozmazáva hranice medzi prácou a osobným životom. To znamená, že si v práci furt. A toto je veľmi ľahké spozorovať, pretože ja som prvé 3 roky pracoval z domu. Len z domu. A to znamená, že ja som musel zatvoriť notebook, bol som stále vo svojom byte a povedať si, no tak teraz už nepracujem, lenže tak to úplne nefunguje. Ďalší z dôvodov je, že náš mozog má dnes oveľa menej času na regeneráciu alebo na konsolidáciu tých vecí, ktoré sa nám dejú. To znamená, že neprejde do toho default mode networku, ktorý som už viackrát spomínal, ktorý je potrebný na introspekciu, na reset. A opäť, ja aj mimo práce počúvam podcasty, konzumujem obsah a nemá ten mozog niekedy úplne čas vypnúť. To sa teraz snažím riešiť napríklad tým triatlonom, kedy si idem na bike alebo zabehať alebo zaplávať bez audia, aby hlava proste mohla si robiť to, čo potrebuje. To sú presne tie hobby alebo tie chvíle, kedy zabudnem na svet, že neviem, čo sa deje v práci, neviem, čo sa deje tam. Hlavne v bazéne sa mi to deje, keď proste počúvam iba trénera alebo pri veľmi ťažkom behu, pri veľmi ťažkom bajku. Jeden z ďalších dôvodov, že tá naša generácia Z a mileniáli sme dosť postavení na výkone, na porovnávaniach, na očakávaniach a toto, že rapídne zhoršuje Instagram alebo celkovo sociálne siete, kde vidíme len to najlepšie zo životov iných ľudí a máme neustály pocit nedostatočnosti. A jeden taký point je, že vlastne množstvo ľudí z mojej generácie má pocit, že tá práca neprináša nejaký reálny dopad, nie je prepojená s hodnotami a tým pádom sa znižuje motivácia a zvyšuje sa nejaké to riziko vyhorenia, pretože robím len niečo kvôli peniazom, hej. A inak o tomto teraz rozpráva aj Simon Sinek, čo je vlastne akože taká zaujímavá rámcovanie tejto myšlienky je, že naša generácia je oveľa menej prepojená s komunitou a s ľuďmi celkovo, pomohol tomu aj COVID. A tým menej dostávame vlastne tých oblastí, toho zmyslu, hodnôt a všetkých týchto vecí od iných ľudí. A tým väčší tlak kladieme na nášho partnera a zamestnávateľa, aby nám všetky tieto oblasti plnil. Čo sa samozrejme nedá, hej. Je to príliš veľká požiadavka na nášho zamestnávateľa a príliš veľká požiadavka na nášho partnera a potom vlastne to spôsobuje ako keby
tú hĺbšiu nespokojnosť s nejakým naplnením v našom živote. A potom je tu tá vlastne vec, o ktorej rozprávam často, neustále scrollovanie, striedanie taskov, multitasking, proste rozjebaný dopamínový systém a to spôsobuje, že nás nič neteší. Ten burnout alebo vyhorenie s tým úzko súvisí, pretože to je chronická dysregulácia dopamínového systému v prefrontálnej kôre, v limbickom systéme. Mohli by sme povedať, že to je taká, že dopamínová vyčerpanosť. To je jeden z takých symptómov vyhorenia. Je to nemožnosť ako keby cítiť odmenu, taká anhedónia. No a keď som sa pozeral na tie príbehy, tak potom som tak začal premýšľať nad tým, s tým prvým príbehom som mal spoločné, že som nemal nejako rovnomernejšie vybudované oblasti života a povedal som si, že dobre, trošku si to treba inak upratať, inak si to nastaviť. Ten proces toho uberania z tej práce sa mi niekedy darí, niekedy nie. Začal som robiť triatlon. Tam sa otvorila veľká komunita, množstvo nových známostí. Samozrejme, s nárastom triatlonu sa muselo ubrať z práce. Kúpili sme si psa, Kiera, to otvorí novú oblasť, novú úplne dimenziu nejakých povinností, otvorí to nové konverzácie na prechádzkach a viacej pohybu mimo domova, mimo kancelárie. Zaradil som aj nejaké pravidelné stretnutia so skupinami kamošov. Samozrejme, nie je to také pravidelné, ako keď sme mali 20 rokov, ale tak snažím sa na to dávať snažím sa si na to dávať pozor. V tom druhom príbehu som si uvedomil, že ten pocit nedostatočnosti je to, čo ma od začiatku motivovalo robiť mozgovú atletiku, ale nie je to dobré palivo na dlhú cestu. Treba to zameniť za nejakú ambíciu, ktorá ma bude hnať za niečo nie negatívne, ale za niečo pozitívne. S tým súvisí nejaká práca so sebahodnotou a to je stále niečo, na čom pracujem. Nedá sa to vyriešiť za týždeň ani za mesiac. Aj keď si teda myslím, že v mojom prípade tam nastal nejaký pekný progres, s ktorými ako veľmi pomohla písanie mojej knihy a aj triatlon. A ten tretí prípad bol o tom, že aj keď si plníš sen, tak to, že sa nenaučíš povedať nie, ti ho môže veľmi jednoducho zničiť. Ja som bol veľmi efektívny, alebo stále som veľmi efektívny people pleaser a začal som toto trénovať, to hovorenie nie. Dokonca som si zohnal človeka, ktorý za mňa odmieta ponuky v mailoch, aby to bolo pre mňa ľahšie, pretože stále to pre mňa vyžaduje nejakú úroveň energie, odpísať niekomu negatívne na mail. A môžem povedať, že odkedy som na tom začal viacej pracovať, tak za posledné 2 roky som niekoľkonásobne viac vecí odmietol, než prijal. Čo sa týka tých ďalších bodov, ktoré som spomínal, čím ďalej, tým viac si uvedomujem, že od sociálnych sietí sa ja osobne s mojou adiktívnou osobnosťou musím dištancovať a zajedno, čím viac o nich viem, tým viac mám k nim negatívny vzťah a napriek tomu, že to je moja práca, aby som nebol zahltený porovnávaním a informáciami, ktoré sú mi k ničomu a hlavne si čím ďalej tým viac všímam u tých sietí alebo si uvedomujem, že len umocňujú tú potrebu zdieľať tie veci, ktoré ľudia vnímajú tak, že ich v tej neviditeľnej statusovej hre posunú aspoň o ten centimeter. Že proste sa snažia tam tie maličkosti dávať do tých príbehov, príspevkov a to zase prispieva tej potrebe porovnávania sa a pocitu nedostatočnosti v iných ľuďoch, ktorí to sledujú. Tie hranice medzi prácou a osobným životom som si vytvoril tým, že sme si teda urobili štúdio a kanceláriu, to znamená, prídem do kanclu, tam si odrobím, prídem domov, tam už nerobím. A obmedzenia som si dal aj na víkend. A tiež tu sme
traja a je tu taký akože zaujímavý kolektív v tejto budove, takže sa stretávame s rôznymi ľuďmi, je to zase nejaká socializácia a je to zase niečo nové a veľmi mi to vyhovuje. A teraz nehovorím toto všetko z pozície, že už to mám vyriešené, ale stále to hovorím z pozície toho, že som v procese riešenia a ja občas dostanem, že brutálne vylepenie na to moje tusté líčisko, ale ak si v tejto kategórii, o ktorej teraz rozprávam, že nevieš kedy prestať, tak myslím si, že si môžeš v týchto príbehoch nájsť nejakú svoju lekciu alebo inšpiráciu, aby si neskončil tam, kde dnes skončí množstvo ľudí, vrátane tých troch, ktorých som dnes spomínal. A my sa počujeme u tretej kategórie a tretieho problému v bonusovej epizóde a nezabudni si nasadiť pri počúvaní tej epizódy svoje